platí, že vždy budem jediná. Ak si dobre spomínam, vždy si ma chcel držať v objatí. Prečo teraz ticho si? Je tu smutno ako si. Povedz, čo to pre nás znamená. Bez teba nikam nepatrím. Ťažké je sa zmieriť s tým. Naozaj máš srdce z kameňa. Som bez slov, bez snov, opúšťam spoločný priestor. Viem, že nechceš to, ale šťastný už nejsom. Není to v tebe, ale vo mne to zhaslo. A preto ťa viac už neviem robiť šťastnou. Prepáč mi láska, nebol to plán. Ja som ten posledný mám. Malo to tak byť, no klamal som nám. Sklamal som, odpustí sama, ja sám. Koniec,